Prídete do kostola. Kázeň sa namiesto obrátenia sa k Bohu zmení na politickú propagandu. Prikázanie nezabiješ sa jednoducho preskočí. Alebo sa upraví podľa potreby, takže zabíjať ľudí s iným názorom či vierovyznaním predsa nie je hriech, ale jednoducho kresťanská povinnosť. Toto sa dialo v roku 1942. Protestantskí pastori neustále vyzývali samotné gestapo, aby sprísnilo svoje metódy voči Židom a ľuďom s vlastným názorom. Dokonca bavorský evanielický luteránsky pastor Friedrich Auer od nacistickej vlády požadoval Bartolomejskú noc, počas ktorej by nebol ušetrený nikto zo Židov. V roku 1572 sa v Paríži mala svadbou kráľovej sestry symbolicky uzavrieť dohoda o pokoji medzi katolíkmi a hugenotmi, teda francúzskymi protestantmi. Namiesto zmierenia však v noci z 23. na 24. august, čiže na deň svätého Bartolomeja, vypuklo masové vraždenie hugenotov, ktoré nariadil kráľ Karol IX spolu so svojím okolím. Počas tejto noci bolo v Paríži zabitých viac než 3000 ľudí. Násilie sa tým neskončilo. Masaker vyvolal pogromy hugenotov v celom Francúzsku, pri ktorých zomrelo ďalších 5 až 10 tisíc ľudí.